Poznáte nový hudobný nástroj, klaviolínu? Je to náš prvý výrobok tohto druhu. Má len necelé 3 oktávy, ale palcovou páčkou sa môže tónový rozsah rozšíriť. Virtuóz na orgán Ota Čermák nám odhalí tajomstvo tohto nástroja. Vhodným nariadením registrov docielíme zvuky veľmi podobné mnohým hudobným nástrojom. Áno, to bol klarinet. A teraz? Mandolínu vystrieda sametový tón anglického rohu. A na záver české gajdy.